Ahoj Michal, ahoj Vision Game, ahoj diváci alebo čitatelia. Volám sa Tomáš Roller, pracujem v pražskej firme Plán A. V hrách pôsobím niečo vyše 20 rokov a v súčasnosti s mojimi kamarátmi v Plán A pomáhame špičkovým zahraničným titulom vo výrobe grafiky, animácií a v poslednej dobe zároveň aj s programovaním. Ku hrám som sa dostal v 80. rokoch, keď môj otec prepašoval z Nemecka 8-bitový počítač Sinclair ZX Spectrum Plus a o chvíli si to neprestal vyčítať, pretože som bol okamžite pri tom priklincovaný a učil som sa programovať v Basicu, vyrábal som vlastné hry a pokúšal som sa nejakým spôsobom zistiť, ako postupovať pri dizajnovaní, ako ich programovať a postupom času som zistil, že ma láka na tých hrách pracovať s ďalšími ľuďmi. Moje snahy pracovať na tých počítačových hrách sa preklopili na PCčko, kde som kutil tituly nevalnej kvality so spolužiakmi na základnej škole až do eventu niekedy koncom 90. rokov, ktorý prebehol v Slovenskom národnom múzeu a bol transformatívny pre moju kariéru. Bola tam výstava, ktorá sa volala Škola bez učiteľa a Slovenské národné múzeum tam na tú výstavu prinieslo klasické písička, nainštalovalo tam rôzne hry, Diabla 1 napríklad a podobne, čo bola vtedy horúca novinka. A my sme, alebo ja aj s nejakými ďalšími kamarátmi, sme sa tam vyskytovali, pretože za málo peňazí sme mohli hrať vlastne hry, na ktoré sme nemali hardware. A sedeli sme tam od rána do večera a spoznávali pritom ďalších ľudí, ktorí tam vrtili hry s nami. A zistili sme, že máme niečo spoločné, že všetkých nás zaujíma práca na vývoji a niekto vedel programovať, niekto vedel robiť grafiku, niekto sa cítil viac na design. Tak sme si povedali, že poďme skúšať vyrábať tie hry. Popri týchto snahách amatérskych som tiež začal písať pre časopis Riky, kde som sa snažil nejak recenzovať tie počítačové hry a hľadať na nich, vďaka čomu sú úspešné, vďaka čomu proste to tí vývojári failujú. A keď som mal pocit, že som sa dostatočne posunul, tak sme sa s kolegami začali rozprávať o tom, že čo keby sme začali naše programátorské služby alebo naše vývojárske služby ponúkať niekam von, pretože tie naše hry sme vedeli, že proste nedokončíme bez nejakých financií a sme si povedali, že k tomu, aby sme dostali financie, potrebujeme mať nejaké vydané tituly a proste začarovaný kruh. Nejakou šťastnou náhodou kamarátova mamina prišla s tým, že pozná štúdio, ktoré má peniaze, prislúbilo nejakému publisherovi hru pre PCčko, ale nevedia to vyvinúť, pretože sú špecializovaní na flashové hry. Tak my sme tam prišli na stretnutie s nimi a napínali sme svaly, akí sme frajeri, že my to určite dáme. Oni sa tvárili, že nám to žerú, ale povedali si, že nám dajú šancu a prizvali nás teda ako celý tým pracovať na titule, ktorý sa volal Worlds of Billy 2. Bolo to pokračovanie detskej skákačky, vzniklo to v roku 1999.
za 9 mesiacov sme dali dokopy hru, ktorá na to, že vlastne nemala nejaký veľký marketing, predala niekoľko 100 000 kusov a bola to úžasná skúsenosť v tom, že vlastne sme si vyskúšali fungovať poprvýkrát v jedných priestoroch ako tým. Stále to teda bol ako veľký punk. Robili sme desne na časy, spali sme v office. Samozrejme sa nám nevyhla taká tá typická dráma herného vývoja, kde ti po pol roku prestane platiť ten zákazník a povie ti, že dokončíte to a potom vás zaplatíme a my sme to dokončili a vrátili sme sa ku kancelárii, ktorá mala vymenené zámky a bolo povedané, že čaute. Ale pointou bolo, že sme mali vlastne prvú skakačku, ktorá vyšla von aj v zahraničí, mala pozitívne recenzie a nás to inšpirovalo k tomu, že chceme ísť na vlastnú nohu a venovať sa vlastným titulom. Náš prvý veľký titul bol Callsign Charlie, ktorý začal vznikať v roku 1999 a doteraz je známy ako jeden z takých prominentných vaporwareov, nikdy nedokončených hier na Slovensku. Charlie mu mám silnú citovú väzbu, bol to projekt, ktorý som strávil niekoľko rokov. Veľmi ma bavilo na ňom pracovať. Bola to hra, ktorú vymyslel kolega Milan Lukovič, ktorý chcel robiť hru z vietnamskej vojny. Mu to prišlo, že tá téma že je veľmi absentujúca medzi mainstreamovými hrami. Priviedol ma na projekt ako dizajnera. A s postupom času teda moji kolegovia sme strávili niečo ako creative directora. Hrali sme sa s konceptom, ktorý neskôr Ubisoft realizoval vo svojom Brothers in Arms. Chceli sme urobiť vietnamskú vojnu, kde hráč ovláda čatu a je v teréne, pričom má možnosť svojim kolegom s rôznymi špecializáciami určiť, čo majú v tom teréne vykonať a prevteliť sa späť do svojej hlavnej postavy a vlastne hrať to ako strieľačku. Takže vlastne taká taktická akcia. Charlie sme strávili niekoľko rokov vývoja. Podarilo sa nám urobiť niekoľko impresívnych technologických dem. Experimentovali sme napríklad s mekými tieňami zhruba v tej dobe ako Doom 3, boli sme na to strašne pyšní. Každopádne ten gameplay pokrivkával, potrebovali sme viac zdrojov na realizáciu tejto hry a začali sme hľadať investorov, čo bol celkom slušný boj, pretože bol rok 2001, v Amerike došlo k teroristickému útoku, Vietnam sa stal témou, ktorú si nechcel niekto nejako veľmi pripomínať ako národnú traumu ďalšiu. Plus my sme boli tým skutočne ako zelenáčov z východnej Európy. V tej dobe vlastne nebolo veľa štúdií, ktoré by sem pritiahli kapitál a celkom sa tí partneri bali naliať 100 000 dolárov do nejakého neznámeho týmu. Takže takto sme niekoľko rokov tu plácali na kolene, až sme si povedali, že sme si odhryzli väčší kus koláča, ako dokážeme zrealizovať. A bude lepšie, ak možno si našetríme na vlastné projekty ako nezávislý tým prostredníctvom outsourcingu, čiže externou pomocou iným projektom. Ty si říkal, že něco takového potom představili Brothers in Arms, ale ti byli několik let po vás, že jo? Ano. Tak jako z čeho vy jste třeba, nebo jak jste přišli na tu gameplay vlastně, která tehdy asi nebyla úplně, možná Hidden Dangerous mělo něco takového, že? Hidden Dangerous vyšel v době, keď jsme experimentovali s nějakými prvými konceptami pro Callsign Charlie a skutečně by som povedal, že jsme neboli tak daleko. Úspech Hidnu nás strašne nabudil, lebo sme si povedali, že OK, vidíme, že to má nohy ten koncept a že by to niekam mohlo viesť. Zároveň Hidden operuje v inom settingu, nejaké veci tam chceme inak, takže myslíme si, že tu budeme mať vlastnú reč. Takže vlastne sme boli presvedčení, že to je tá správna cesta a bolo to veľmi motivujúce. Keď vyšiel Brothers in Arms, tak to už Callsign Charlie bol mŕtvý. Vrtalo nám v hlave, že či to Ubisoft ako sa tým nenechal inšpirovať, lebo sme pičovali náš produkt aj Ubisoftu. Ale reálne si myslím, že asi skôr nie. A tiež to bolo také príjemné, že OK, že tie idei, ktoré sme mali v hlave, že dokážu fungovať. Ale objektívne si myslím, že ako nemám ťažké srdce ani na Ubisoft, ani proste na to, že sme tie financie nedostali, pretože v tej dobe vyvíjať trojačkovú hru chce predsa len iný skill, ako sme my mali. Ono je super, že keď vlastne si hodne zelený a ideš vlastne do toho vývoja hier, tak keď nevieš, koľko toho nevieš, tak je to pre teba dobré, lebo aspoň si vydesený a proste oprieš sa do toho a strašne nasávaš informácie a učíš sa. A to bolo práve super pri tom Charlie.
No a naša outsourcingová kariéra úspěšně pokračovala pod hlavičkou Outsider Development, moje také krásné emo meno. Jsme se cítili jako prostě ty outsidery a externisti. Tak naša kariéra pokračovala outsourcingom pre další tituly. Spolupracovali jsme jako outsourcingové studio na značkách Harry Potter, Star Wars, Call of Juarez, Totally Spies a podobně. A pre mě to byla úplně skvělá zkušenost, protože vlastně v té době jsme mali možnost při tom outsourcingu větší šance na úspěch při tom outsourcingu. A učili jsme se, jak pracují velké profesionální firmy. A v podstatě z těch znalostí ťažím doteraz. No a šťastnou náhodou nám ten Charlie pomohl k tomu, aby jsme se zoznámili s týmom za Vietcongom, protože keď Petr Bochovská viděl, že aha, tam ty kluci pracují na něčem, čo připomíná náš Vietcong, tak se s námi stretol a bol zvedavý, že čo z toho bude, či sa nedáme nejako dokopy. My sme v tej dobe nemali záujem nejak byť pohltený inou firmou, ale počase vlastne, ako sme sa preklopili na ten outsourcing, tak sa nám páčila tá predstava, že by sme mohli predstavať značke Vietcong pomôcť, konkrétne Vietcongu dvojke, takže sme pracovali s Jarkom Kolářom a ľuďmi okolo neho na leveloch pre pokračovanie Vietcongu. Vývojový tým na Vietcongu 2 mal presnú víziu k tomu, že čo chce od tej hry. Mal jasne vybukovanú topológiu levelov, v ktorých sa mal gameplay odohrávať. A my sme boli vlastne takými tými pomocnými rukami, remeselníkmi, ktorí si zobrali dizajnové nápady Jarkovho týmu. A našou úlohou bolo proste ich skrášli, aby to vyzeralo dobre. Podobné práce sme robili nielen pre Jarka Koláře, ale napríklad aj pre Caldron na Gene Troopers, čo bola veľmi problematická sci-fi hra, ale tam sme si vyskúšali zase ako sci-fi tematiku. Takže tento druh služieb, kde vlastne nejakým spôsobom skrášľuješ tú víziu tých dizajnerov je niečo, čo sme v tej dobe robili celkom hodne. No a takhle, když o tom mluvíš, můžeš trošku víc rozvést, jak vlastně ten outsourcing funguje, jako jak moc ty máš potom volnou ruku nad tím, co tam děláš, nebo jak moc přesně se musíš držet toho zadání, které dostaneš. Nebo... Tak outsourcing je zajímavý tým, že každý projekt je odlišný jako ten projekt předtím. Takže aj keď si myslíš, že si totální frajer a už si urobil x projektov, tak se vždy může vyskytnout nějaká technologie, alebo nějaký koncept, alebo jednoducho aj skupina ľudí, pri ktorých ten projekt si vyžaduje odlišný prístup. No a ten outsourcing funguje tak, že sa snažíš v čo najkratšom čase od svojho obchodného partnera zistiť, čo oni vidia na tom projekte, akú majú víziu dizajnovú, estetickú, technickú, aby si dokázal tieto informácie čo najlepšie, najvernejšie a v čo najkratšom čase komunikovať svojmu vlastnému týmu. Aj keď ste po nejakej dobe už skúsení harcovníci, tak v podstate, keď prichádzaš na projekt, ktorý má v hlave niekto iný, tak vlastne k tebe musí pristúpať ako junior. A my ako experti v outsourcingu vedieme tých klientov k tomu, aby dokázali úspešne tú víziu komunikovať skupine ľudí, s ktorou dovtedy nespolupracovali. A uisťujeme sa, že tá skupina ľudí má ten skillset, komunikačné znalosti a podobne, aby dokázala efektívne pomôcť pri tých veľkých projektoch. No a potom si teda říkal, že ste pomáhali tomu Caldronu a pak ešte ste dělali aj na Cold War, myslím, pro Mindware nieco? Áno, na Mindware sme to bolo fascinujúce skúsenosť. Teším sa, že si spravil dobrý večer, musím povedať. Mindware Studios bolo štúdio Karla Papika a Tomáša Pluhaříka, ktorý bol vlastne duchovným otcom série Hidden and Dangerous, takže tam sme s Tomom občas si tiež aj do dnešného dňa napíšem. Myslím si, že to je proste skvelý vývoj a je mi ľúto, že už nepôsobí v hrách. Na projekte Cold War sme im tiež pomáhali s levelmi, ak sa nemýlim. A potom aj s prototypom pre Voodoo Knights, čo bol vlastne ďalší taký slavný zrušený titul, kooperatívna strieľačka z dielne Mindwareu.
A tiež sme robili celkom veľký kus práce pre Painkiller Overdose, čo bolo pokračovanie strieľačky zo série Painkiller. Tam sme tiež proste robili kopu práce na leveloch a postavičkách, myslím, že vrátane Rigo animácie, ak sa nemýlim. Spolupráca s Mindwarem bola špecifická práve v tej technologickej časti. Ten tým bol neuveriteľne skúsený a neuveriteľne talentovaný. Zároveň tá technológia, na ktorej pracovali, bolo peklo. Proste používali Lightwave v tej dobe, čo vlastne už grafický program, ktorý v tej dobe bol zastaralý, proste ho vystriedalo 3D Studio a Max. Jadro engineu bežalo na Linuxe a k tomu, aby sme dokázali vlastne pre tú hru vyvíjať, tak sme museli spustiť pod Windowsom emulátor Linuxu a sa kafrať s príkazovými riadkami, aby vôbec sme dokázali otestovať našu prácu v hre. A myslím si, že to je taká skúška ohňom pre ten vzťah toho vývojára s outsourcerom, pretože kopa outsourcerov vlastne seká tie asety a proste prehodí ich cez plot, že nech sa to stará ďalej ten vývojár. A s Mindwarem sa nám dobre pracovalo práve kvôli tomu, že sme vlastne boli ako co-developeri, že sme boli schopní zobrať tie nástroje, naučiť sa ich a dostať spolu von niekoľko produktov, na ktoré som celkom pyšný z toho, že koľko na to bolo času a aké problémy boli okolo toho, tak si myslím, že to bolo skvelá skúsenosť. Dokážeš říct něco o tom Voodoo Nights? Sklamem ťa, ale to už je taká archeológia, že si pamätám strašne maličko. Iba si pamätám, že v tej dobe proste tá hra vyzerala vizuálne úchvatne. Páčil sa na ten koncept takéhoto buddy movie, kde si mal dve postavy, ktoré sa navzájom ako doberajú, týzujú. Veľmi sa nám páčila proste taká tá akcia na spôsob Maxa Payna, aj ten twist tej magie, takže tematicky aj gameplayovo si myslím, že to malo skvelý potenciál a mrzí ma, že na to Mindware nezohnal peniaze, ale tak je život. No a teďka, ty už to teďka trošku zmínil, ty jako outsourcer, teďka už je to možná trošku jiné, když hodně třeba studií využívá jako buď Unity nebo Unreal, ale třeba dřív, když pomalu každé studio mělo svůj vlastní engine, tak jaké to vlastně bylo pro vás, že jste každou chvilku na každém projektu dělali na něčem jiném? Ono stále tento problém alebo táto výzva existuje, pretože kopa vývojárov používa nejaké mutácie tých engineov, o ktorých sme sa rozprávali. Takže majú nejaké špecifické požiadavky technické na to, že čo v tej hre tá technológia potrebuje, alebo čo to potrebuje od tých asetov, ktoré my im vyrábame. Ale pre nás to predstavuje super výzvu a niečo, čo nás odlišuje od, dajme tomu, tých východných outsourcerov, ktorí sa špecializujú iba na to, že ti proste robia nejaký pekný asset a prehodia ho cez plot. My tu ťažíme z tej našej vývojárskej skúsenosti, že sa nebudeme vykasať si rukávy a ísť proste do toho kódu a jednoducho riešiť aj integráciu, alebo niekedy v niektorých prípadoch aj vývoj dodatočných nástrojov, ktoré majú pomôcť tomu, aby vlastne tie naše assety vyzerali správne v tej hre, alebo aby ten vývoj bol efektívnejší. Takže je to rozhodne výzva a chce to vlastne, aby si mal po ruke aj ľudí, ktorí dbajú na tú technológiu, nie len na tú estetickú stránku. A spôsob, akým sme sa my rozhodli tejto výzve čeliť je, že môj tým netvoria ľudia, ktorí sú všetci z Čiech a Slovenska, ale vlastne už od dôvod mojej prvej firmy, čo bol Outsider Development, alebo teda súčasná firma Plan A, tak ma lákalo pritiahnuť do toho týmu zaujímavý talent z celého sveta a nelimitovať sa tým, že čo je v Prahe, alebo Brne, alebo Bratislave. Jednoducho, ak ten človek je autonómny, šikovný, dobre komunikuje a nasáva proste nové informácie, tak sa s ním rozprávame a mojou manažerskou výzvou je nájsť spôsob, ako toho človeka efektívne zapojiť do tej práce vo virtuálnom týme. Čiže my sme vlastne pracovali na diaľku ešte pred covidom v raných 2000 rokoch, keď sa data posielali cez kuriérov vo FedExe a všetko to bolo strašne pomalé a neefektívne, ale ako manažersky veľká výzva. A aj to bol aj dôvod, prečo som sa postupne preklopil z tej dizajnerskej role do tej manažerskej. Jednak som cítil, že tých lepších dizajnerov tu predsa len ako nájdem. A cítil som, že keď chcem zrealizovať túto víziu, vlastne nemám sa od koho učiť.
je to niečo, čo som mal v hlave a potreboval som si to prešlapať tú cestičku sám a nabiť si držku párkrát, aby som zistil, že kade nie a živím sa tým teda už nejakých 15 rokov, takže asi dobrý. Potom teda, když bys pokračoval tím, jak to šlo dál, když jsme teďka skončili u toho, že jsi teda dělal na Vietcongu, na Gene Troopers a pro Mindware, tak a potom jste šli kam? Potom jsi byl v tom 2K chvilku, nebo? Ano, v podstatě já jsem mal pocit po několikých rokoch v tom Outsidery, jsem tam. My jsme sice jako tým existovali od roku 1999 zhruba, když jsme vydali ten Worlds of Billy 2, ale v 2004 jsme se zaregistrovali jako outsourcingová společnost a takto jsme fungovali až do roku 2008. Postupně jsme narastli na nějaký tým zhruba 40-50 lidí a já jsem mal pocit, že to už je naozaj dost lidí a kopu tých chyb, které robíš jako manažer, jednoducho cítitela firma a cítil som, že sa potrebujem rozvíjať, pretože to jednoducho tú firmu bolí. A mňa to bolo, ako cítil som k nej veľký pocit nejakej zodpovednosti a hľadal som, ako sa posunúť ďalej. S kolegami som sa dohodol, že sa rozídeme, že si pôjdu každý vlastnou cestou. Kolegovia valili ďalej ako Outsider Development a postupne boli absorbovaní Caldronom. Ja som si povedal, že si dám sabatikál, že si proste oddychnem a uvidím, že čo bude ďalej. A pingol som Jarka Koláře, že či nejde na pivo. Chcel som sa proste vyresetovať niekde v Čechách. Jarek, že jasne. Išiel som do Brna na stretnutie za ním. Pozval ma teda, že nech sa stretneme v kancloch 2K-ček. Tak som tam nabehol v trepkách havajskej košeli a plnom v šortkách, že ideme na pivo. A namiesto Jarka tam bol HR manažer v SAKu, že vy ste to na to interview. Tak ma to strašne pobavilo, že akú pasu na mňa Jarek prichystal. A to interview som si absolvoval, pričom musím povedať, že som ťažil z toho, že keď prídeš niečomu, čo nečakáš, je to taký bizár, že vlastne ako ani nestihneš mať trému. Takže som rozprával transparentne a celkom sebavedomo a asi sa im to páčilo a dostal som od Tukeček ponuku. Až v tom momente mi to vlastne udrelo, že wow, že mám vlastne tú možnosť pracovať na Mafii 2. Mafia 1, totálna legenda. Mám veľký rešpekt k tomu, čo ten tým dokázal, takže vlastne som si hovoril, že keď som chcel sa učiť, ako napredovať v tej manažerskej kariére a chcel som sa vlastne učiť od niekoho, kto mi tieto znalosti sprostredkovať, tak 2K-Check je super príležitosť, pretože česká firma, projekt, ktorý má zabezpečené financovanie, je to etablovaná značka a zároveň som nemusel sedieť na exekutívnej židli, kde som sa v tej dobe nevidel. Proste, kým teraz tam pôsobím a je to zaujímavá výzva, tak v tej dobe som cítil, že je veľmi veľa vecí, ktoré sa potrebujem naučiť o rôznych aspektoch herného vývoja, ktoré v tom outsourcingu som jednoducho nasať nemohol. A toto sa mi prostredníctvom Mafie 2 podarilo. To je jen tak bokem, že vlastne úplne stejnou historku mi vyprávěl Honza Zelený, akorát mi nechtěl říct, kdo ho tam pozval, ale tak asi předpokládám, že tím pádem to byl taky Jarek. Do Bohemky? Prostě, ne, on říkal, že taky do 2K, že taky šel s kýmsi na pivo, nebo myslel, že půjde s kýmsi na pivo a nechal ho tam sedět někde v čekárně a potom tam najednou přišel HR a aha. Jsem si říkal, jestli, nebo možná do Bohemky. Za Bohemku jsem byl zodpovědný já, tam jsem Honzu. Jakože ty jsi ho tam takhle napadl. Ano, já jsem začal. Takže to byl ty. Ano, děkuji. Jarek je pro mě velká inspirace v tom, že má hodně jako laid-back způsob manažování a komunikace. A napriek tomu, že vlastne sa vyskytol v pozíciách, kde proste mal zodpovednosť za veľa ľudí a bolo to veľa stresu a tak ďalej, nikdy som nemal pocit, že by sa preklopil k takému tomu korporátnemu mysleniu a komunikovaniu a napokon, keď sa aj pozriem, že teraz ako funguje v InGame Studios a ako,
ako hajrujú, alebo ako proste vystupuje v tých interiérach, je to veľmi sympatické proste. Furt tam vidím toho kluka, ktorý robil Tajomstvo Oslieho ostrova a teraz proste väčší rozpočet, ale ako je furt skromný a ľudský, to sa mi líbí proste. V Tuke som pracoval ako senior development manager na Mafii 2, čo znamenalo, že som viedol tým, myslím si, že to bolo tuším 7 manažerov, ktorí spravovali menšie jednotky. Grafika, AIčka, cinematiky, zvuk a podobne. Na projekte v tej dobe bolo cez 200 ľudí a ako musím dať klobúk dolu pre Tuke, že mi bolo ochotné niečo také zveriť, pretože, jak som spomínal, ten outsider mal zhruba 50-ku a zrazu proste 4-krát väčší tím a oveľa väčšie peniaze ako v rozpočte a oveľa väčšie tie výzvy. No a ja som za tú skúsenosť strašne vďačný, pretože som mal možnosť sa do toho skutočne oprieť a nasávať tie výzvy, ktoré jednotlivé tie disciplíny predstavujú pri trojačkovom projekte. A asi to nie je nejaké žiadne tajomstvo, že Mafia bola veľmi náročný projekt, ktorý trval strašne dlho a vykrvácala na ňom proste strašne veľa ľudí. Ale skvelá škola. Proste niekedy proste sa učíš najlepšie tým, že ťa hodia do vody a ty sa strašne nalokáš, možno sa skoro utopíš, ale moje rozhodnutie odísť z 2K do Crytek vzniklo vo chvíli, keď som mal pocit, že sa rozchádzame s vedením firmy o tom, akým spôsobom by mal byť manažovaný ďalší projekt Mafia 3, pretože vedenie nastavilo ambiciózny cieľ vydať tú hru za rok a pol a ja som bol presvedčený, že bez radikálnych transformácií spôsobu, akým pracujeme, to jednoducho nie je možné. V konečnom dôsledku, vieš, ako to dopadlo? Mafia 3 trvala 7 rokov. Ja som si za ten čas chtiel strihnúť Crytek, Activision, Voltu a vrátiť sa k outsourcingu a ešte pracovať v Mafii 3 a dostať sa do kreditov. Takže tým samozrejme nechcem ako úplne kýdať na mojich kolegov, pretože si myslím, že tam fakt ako sú strašne talentovaní ľudia, ale jednoducho ten management tam robil hrozné chyby a ja som sa bál presne tohoto. Takže Crytek mi dal možnosť zrealizovať nejaké zmeny, ktoré som mal v hlave pre 2K. Konkrétne ma pustili na prototypovanie herných feature projektu Rise, čo bol vlastne rúbačka zo starovekého Ríma, ktorú Crytek vydal pod Microsoftom. Ja som bol veľmi rád, že môžem si vlastne zorganizovať také tie týmy pozostavujúce z viacerých disciplín, pretože v Tukej to bolo striktne oddelené, že toto sú grafici, toto sú dizajneri a tak ďalej. A mne sa strašne páčilo robiť taký ten mix tých kreatívcov, ktorí by boli zodpovední za malý segment hry. Naozaj to dopadlo dobre, pretože tí ľudia mali spoločnú chémiu, vedeli, že na čo sa majú koncentrovať. Opreli sa do toho, mali tam vlastne všetky tie potrebné disciplíny zastúpené a v krátkom čase boli schopní urobiť gameplay, ktorý bol celkom v pohode. Napriek tomu teda ako ten Rise si nemyslím, že vyťažil svoj potenciál naplno, pretože sa mu stal taký blessing, takéto požehnanie a kliatba zároveň, že Microsoftu sa páčilo smerovanie projektu natoľko, že sa rozhodli z toho spraviť launchový titul pre Xbox 360 vtedy, myslím, že to bolo. Nebylo to už pro Vanko? Možno, že to bolo pre 720, ja si to už nepamätám, si tie čísla pletu. Odpust, ja sa priznám, že som PlayStationiak. Nikomu to nehovor. Ja taky, no, ale zrovna ten Rise byla vždycky hra, ktorá mňa trošku mrzela, že tým pádem nevyšla na PlayStation. Tematika super, ale to, že to vlastne mal byť launchový titul pre nový Xbox, tak to znamenalo, že sa vývojový čas dostupný skrouhl na rok a pol. A zároveň proste tomu vydaniu hry predchádza rôzne certifikácie a proste kontrola kvality a tak ďalej. Čiže ten tým mal šibeničný termín na urobenie dobrej hry a to sa pri hre takéto rozsahu z roka polinucho nedá. Myslím si, že to skončilo ako ľahko nadprímerne. Ja samozrejme, ako keď pracujem na nejakých hrách, tak vždy mám v hlave proste tú víziu, ktorú máme na začiatku, takže tam to vždy štípe, keď to musíš orezávať. Takže ja som sa vlastne k Rise dostal až tento rok. Začal som ho hrať nejako proste bez toho nánosu tej horkosti. A vidím, že stále to vyzerá skvelo aj po tých x rokoch. A ten gameplay je kompetentný.
aj keď repetitívny, takže ako myslím si, že ten tým odvedol super prácu. Zároveň stále mám pocit, že čo sa týka starovakého Ríma, tak tá moja dream hra ešte nevznikla a možno ju niekedy vytvorím ja, alebo proste niekto iný, ale táto téma je úplne pecká a teším sa na ňu. No a to si teda dělal v Crytecu a pak si zase odešel, nebo jsi tam dělal ještě? Já jsem v Crytecu pracoval na tom Rise a vo chvíli, kdy to Microsoft prebral jako launchový titul pro Xbox, tak vývoj presunul do Frankfurtu a já jsem pracoval v Crytecu Budapešť. Dostal jsem ponuku jít do Frankfurtu, čo mě úplně nelákalo. V Budapešť, a takisto prostě tam jsem viděl problém v tom, že ten čas dostupný na vývoj projektu ma znervozňoval. Čo sa týka toho, čo bolo ďalej s pobočkou v Budapešti, tak vlastne Crytek sa rozhodol, že táto pobočka sa nebude podieľať ďalej na Rise, ale že ju transformuje na mobilné štúdio, ktoré vlastne priniesie CryEngine na nové platformy. Ja som sa tam úplne nevidel, mám srdce skôr pri tých konzolech a PC-čku, ale vlastne pomáhal som Cryteku s výberovým procesom konceptov pre nové hry. S prípravou týmu, ktorý vlastne portoval CryEngine na mobily a s dostaním prvej hry do Alfy, tak aby vlastne bola oka, aby som si mohol byť bezpečne istý, že ten tým proste prežije a vydá tú hru, a potom som vlastne prijal ponuku z Activisionu ísť pracovať na Marvelovkách a tá pre mňa to bola proste predstava, že OK, rád by som videl, ako to vývoj prebieha za veľkou mlákou v nejakej takejto veľkej korporácii, ktorá má tisíce zamestnancov a určite tam bude mať inú efektivitu ako tie firmy, v ktorých som pracoval doteraz. No, skutočne to tak bolo. A tam jsi teda pracoval na nějakých těch Marvelovkách? No, po presuně do Activisionu jsem se ocitl na projekte, o kterém už myslím, můžem něco málo povedať. Mal krycie jméno Old Man Logan podle komiksu, který je dost odlišný od klasických Marveloviek. Tá téma ma lákala, myslím si, že vlastne postavu Logana nejako Marvel zaujímavejšie exploroval až v tom poslednom filme. Ktorý Logan, vlastne vychází z toho komiksu. A na tom som pracoval nejaký čas, tam som sa ocitol vlastne v zaujímavej situácii alebo v zaujímavej skúsenosti. Ja som tam pracoval ako outsourcingový producent, kde som pomáhal zabezpečovať content jednak pre toto MMOčko a jednak pre titul The Amazing Spider-Man, ktorému sa ešte keď tak dostanem. No a čo sa týka toho Old Man Logana, tak mne sa veľmi páčilo, že producentka Nur Polony pristupovala k tomu projektu tak, že nebude robiť nejaké tie načančané veci, ale v prvom rade nech ten gameplay je super, aby to udržalo vlastne to MMOčko na dlhú dobu dopredu. A ten tým sa koncentroval na ten gameplay až do proste prototypu, ktorý bol interne pičovaný v rámci Activisionu, a rozhodovalo sa, že či proste pôjde ten titul do plnej výroby alebo nie. No a tam sme zistili, že gameplay je super, ale pokým nedokážeš interne nadchnúť svojich šéfov tým, že vlastne tam ukážeš nejaké spektakulárne scény, tak na ten betón, čo si tam vylial, tak sa budú pozerať menej. Jednoducho proste tí ľudia, ktorí dávajú tomu peniaze, potrebujú niečo viac, a nám sa nepodarilo presvedčiť tých ľudí vyššie, že to je projekt, ktorý je dostatočne cool a unikátny, aby sa v ňom pokračovalo. Oni sa rozhodli vlastne, že ten projekt zarežú, a ja som dokončil moje pôsobenie v Activisione na titule The Amazing Spider-Man, čo bol vlastne hra, ktorá mala rozsah feature zhruba ako Mafia 2. A veľmi som si to užil, pretože si myslím, že napriek krátkemu vývojovému času dopadla úplne super. Proste a doteraz vlastne ma baví ten pocit, ktorý máš, keď ako Spidey tam fičíš tým mestom a
viacero z tých existujúcich aj plánovaných feature Insomniac nechal v aktuálnej verzii alebo v aktuálnej reinkarnácii Spidermana až po Milesa Moralesa. Je to strašne príjemné vidieť, že to vlastne to DNA zostalo vlastne od týchto čias, keď na tom pracoval ten Beenox. No a ak ťa zaujíma ďalej teda? No jasne, to som sa chcel zeptat, ako, že potom teda, co bylo dál, když si odešiel z Activision? No, z Activision som neodišiel, tam som, z Activision som bol prepustený pre nadbytočnosť, pretože tým, že sa vlastne nerealizovalo to MMOčko, tak tam došlo vlastne k veľkému prepušťaniu. Ja som sa pokusil aj s môjim bývalým šéfom minimalizovať tým spôsobom, že sme vlastne začali ponúkať Beenox ako interné co-development studio na Call of Duty, Crasha Bandicoota, Skylanders a tak ďalej, vďaka čomu sa podarilo kopu tých pozícií zachrániť a Beenox napokon tak funguje doteraz, že stále sa podieľa na týchto tituloch. Pričom ale proste prednosť dostali zamestnanci, ktorí boli s tou firmou oveľa dlhšie. Ja som tam vlastne bol vtedy rok. Takže vlastne firma sa so mnou rozlúčila a ja som toto čakal, takže už som nejak interviewoval. V tom Quebecu chcel som ďalej zostať v Kanade ešte nejaký čas. A v priebehu asi troch dní potom, čo som skončil v Activision, som nastupoval vo firme, ktorá sa volá Volta a je to vlastne štúdio, ktoré sa venuje outsourcingu. V tej dobe to bolo iba outsourcing ilustrácií, koncept artu a marketingových materiálov, pričom vlastne som im pomáhal nejakým spôsobom zlepšovať ich efektivitu, ich procesy. A tiež som im pomohol vytvoriť úplne nový tím, ktorý je schopný robiť 3D veci, proste postavy pre Street Fightera alebo proste nejaké veci pre Shadow of Mordor a podobne. Takže mojou zodpovednosťou bolo vybudovať tento tím a to sa mi podarilo. Vyskúšal som si viacero postupov, ktoré som si vymyslel v tom mojom predošlom outsourcingovom pôsobení a videl som, že to funguje. Mal som vlastne záštitu toho outsourcingového štúdia nado mnou. No a počasie vlastne som sa s nimi začal rozprávať o tom, že by som sa chcel vrátiť do Európy. A koketovali s myšlienkou, že mi pomôžu otvoriť štúdio v Prahe, čo ale nejak sa nerealizovalo, až nakoniec som si hovoril, že nebudem čakať, kým sa rozhýbe matka a že vrátim sa do Prahy a proste niečo tam do pohybu a ďalej sa uvidí. No a tak vlastne vznikli zárodky môjho aktuálneho týmu. No a ty jsi teda, teďka se teda dostáváme do fáze, kdy jsi teda vrátil do Prahy a ještě si stihl teda něco dělat na Mafii Trojice a dostat ano, se do titulku. Ano. Já vlastně, keď jsem rozbíhal to nové studio, tak samozřejmě, že nemáš ještě za sebou v rámci toho nového týmu nějaké bohaté portfolko. A proste čakáš, že ťa podržia, alebo dúfáš, že ťa podržia proste ľudia, ktorých si stretol za posledné roky, pokým s tebou boli nejakým spôsobom spokojní, že ti vlastne ty pomôžeš im a oni pomôžu tebe. Takže ja som pingol viacero starších kontaktov a jedný z prvých zákazníkov, ktorých som mal popri Capcome, s ktorým pracujem vlastne od 2014, tak vlastne bol práve aj 2K-ček, kde vlastne som sa ešte dostal spolu s mojím tímom k tvorbe levelov pre Mafiu 3 a aj preto proste, keď sa ma ľudia pýtajú na 2K, tak na jednej strane strieľam do toho managementu, ale myslím si, že to jadro tímu, ktoré tam v tej dobe pracovalo a proste teraz vlastne aj to aktuálne vedenie, na nich spomínam dobrom a minimálne mi pomohli v tom rozbehnutí moje aktivity tu v Čechách. Na Mafii 3, ako som spomínal, sme robili tie levely. Bol to od nich veľký risk, pretože v mojej outsourcingovej minulosti som primárne robil postavy, vozidla a tak ďalej. Aj teda úplne povedané, tie levely bol pôrod, museli sme to proste hodne feedbackovať, nebola to taká ľahká jazda, ale tým tu keď bol veľmi trpezlivý a pomohol nám sa to naučiť absorbovať a získal som tým pádom aj s mojimi kolegami kredit v mojej obľúbenej sérii a bez toho, aby som vlastne prechádzal tými predošlými iteráciami, ktoré boli zarezané. Takže
No a když říkáš, že jste dělali levely, tak to teda myslíš nějaké ty příběhové mise, které jsou jako v té hlavní kampani? Lokácie, v kterých se konají nějaké prestrelky, alebo v kterých probíhají interakcie hráča. Nerobili jsme jako toto město samotné, protože to je jako hodně zložitá, náročná úloha. Tu Game Out, prostě svoj vlastní tým, procesy, prostě představu, jako se to robí. Takže spíš nějaké takové lokácie. Je tam nějaká kanalizace a v tom je 10 nepřátel a ty tam máš... Bary různé a takéto, kanceláře a tak dále. Dělali jste teda potom něco i na tom remakeu té první Mafie? Víš čo, nerobili jsme. Jednak prostě si myslím, že tukej se po trojke transformovalo a prostě navýšilo svoje výrobnou kapacitu v Spojených štátoch, pričom to české studio funguje jako vlastně insourcingové studio alebo co-developer. Takže kopu tých vecí si vedeli pokryť sami a tiež si myslím, že tiež si našli na outsourcing vlastnejšie riešenia. V tejto chvíli ja som sa snažil vlastne po dokončení Mafie 3 a zo pár ďalších tituloch rozhodnúť, že kam ísť ďalej s tým štúdiom, pretože som cítil tlak z východu, kde prostě ty vývojáři jsou čím ďalej tým kvalitnější a cena je prostě super priaznivá a já jsem věděl, že ak budem soutěžit s východom po té cenové stránce, tak jednoducho si nebudem moc dovolit skvělých lidí. Dobrí lidé stojí peníze. Takže jsem se rozhodl, že budeme s tou firmou prešliapávat cestičku spíš jednak vysoká látka kvality plus nejaké technologická nadstavba, aby sme proste dokázali tomu klientovi poskytnúť riešenie nejakých fakt zapeklitých situácií alebo integráciu tých dát. A toto nebola povaha asetov, toto nebola povaha práce, s ktorou by sme dokázali pomôcť na Mafii 1. Jednoducho tam proste si tu keď vybralo iných dodávateľov. Ja stále dúfam teda, že si spolu ešte niečo s tými mojimi kolegami strihneme. Ja si myslím, že máme spolu dobré vzťahy. Vždy, keď prostě drobeky v meste, tak nevím, či vždy teda, dúfam. Drobek, ak ma počuješ, tak pivo, sún. Ale jako teším sa na nich aj po tej ľudskej stránke, aj po tej pracovnej, dúfam, že sa nám ešte niečo podarí. Po tej Mafii 3 s Mikim Podprockým sme, to bol ešte pred tým, ako vlastne nastúpil do Warhorsu, tak sme kutili koncept na pravekú hru, na praveké MMOčko, ktoré nás strašne nadchlo. A povedal som si, že jediná firma, ktorá vyvíja MMOčka v Čechách, je Bohemka, takže to tam pôjdem pičnúť a uvidíme. Tak som zobral ten koncept, išiel som to tam pičnúť. Marekovi Španielovi sa to veľmi líbilo a povedal nám, že môžeme sa porozprávať o nejakom podobnom koncepte, ale predtým by si nás chcel vyskúšať na niečom menšom. A vlastne som si povedal, že tú moju outsourcingovú firmu prenechám kolegovi a toto vyskúšam, pretože ma jednoducho lákala tá téma toho pravekého projektu. Bol som ochotný kvôli tomu zobrať nejakého predskúka na toho. Ono to nedopadlo, pretože po pol roku vlastne nám to Marek zarezal s tým, že potrebuje ľudí na DayZ-ko. Takže vlastne z toho neoznámeného projektu nebolo nič a ani z toho pravekého projektu, ale mal som za tú dobu vlastne, som asi pol roka spolupracoval s Bohemkou, a to bolo v 2014. A mal som možnosť poznať úplne skvelých ľudí, vrátane art direktora Daisy Chrisa Torkiu, ktorý sa stal mojim obchodným partnerom v Plána Kolektív. Takže aj z nejakých tých možno proste príbehov, kde je nejaký podiel neúspechu, tak človek to dokáže transformovať na niečo, čo je úplne, úplne super. Aj v tom faili je nejaká skúsenosť a nejaké konexie, takže jasne. Som našiel skvelého parťaka, ďaká tomu. Nechcem veľmi rozprávať o tom inom titule, pretože to už nie je nejaké moje IPčko, je to vlastne nápad, ktorý má Bohemka a nebudem si na to narokovať. V podstate mojou úlohou bolo vystávať na zelenej lúke Bohemke Team a dodať hrateľný prototyp pre tú novú hru, čo sa nám podarilo, ale jednoducho ten tým na DayZ-ku bol dostatočne anemický na to, aby potreboval posily a jednoducho firma spravila obchodné rozhodnutie, že
že nebude prostě rozmělňovat svoje síly mezi viacero projektů a tuto hru zareže. To pravěké MMO, co se dělal Bohemce, to bylo to i v takové fázi, že už to mělo nějaké jméno, nebo? Nemalo to jméno, v podstatě to byl velmi jednoduchý pitch projektu, který byl vlastně dětkom Mikyho Podprockého a trošku jsme se na tom hrali s Jirkom Svetinským a so mnou a v podstatě se nám páčila představa. Ještě předtím, jako byl nějaký Far Cry Primal alebo prostě tyto věci, sa vydať vlastně, my jsme byli inšpirovaní vlastně lovcami, zberačmi a vlastně Burianom a podobně, ale pokým Burian, tak nepredstavuj si teraz tých dinosaurov, ale fakt tých cavemanov a chceli jsme urobiť hru, kde vidíš naozaj to ľudstvo vo svojom zrode a zároveň sa hrať s konceptom kontaktu človeka so zvieratami, čiže proste ako vlastne človek spoznáva prvých psov alebo proste prvé iné druhy, ktoré sa snaží krotiť, tak nás lákala tá predstava mať tú možnosť robiť ten gameplay za rôzne živočíšne druhy a tak. Asi úplně nemůžeš mluvit o tom, co teď děláte. Něco asi můžem. Já mám strašně velkou radost, že teraz na poslední E3 byl například oznámený Battlefield 2042, protože toto je titul, na kterém nějaký čas kutíme a mám radost z toho, co tam vlastně s DICEom připravujeme. Můžem povedat, že to, co bylo doteraz vlastně ukázané, je iba malý zlomok toho, čo tá hra bude ponúkať a veľmi sa teším, až bude o nej povedané viacej. Popri Battlefielde pomáhame Microsoftu s Microsoft Flight Simulatorom. Pracovali sme s 20th Century Fox a na Aliens Fireteam, čo je vlastne taká tímovka kooperačná, ktorá vyjde v najbližších mesiacoch. Pracujeme s Capcomom na nejakých neoznámených tituloch, ktoré z toho strašne teším, lebo majú proste tú japonskú kreativitu a estetiku plus teda tie vizuálne a technické špecifikácie sú zatiaľ najvyššie, aké som kedy v nejakom projekte videl. Máme klientov, ktorí sú, by som povedal, že taký typ blockbusterov orientovaní, no, ale zároveň sa nebraníme a aj proste spoluprácam s nezávislými štúdiami, pretože tam má často človek možnosť nejakého toho kreatívneho outletu a kolaborácie. Napríklad sme pracovali na hre, ktorá sa volá Paradise Lost. Je to vlastne indie walking simulator v Unreal Engine. Odohráva sa to vlastne v post-apokalyptickej prítomnosti. Je to príbehom kluka, ktorý patrí po svojej minulosti v obrovitanskom nacistickom bunkri. Vyzerá to úžasne a myslím si, že to je hodne zaujímavý titul, kompletne odlišný od väčšiny tých akcií, na ktorých sme pracovali bežne. Niečo málo sme robili aj pre CBS Software Someday You'll Return. Rigovali sme ruky hlavnej postavy a ja mám hrozne rád proste tvorbu CBčka. Myslím si, že tí dvaja kľúci sú proste totálni hrdinovia, že v mikrotíme dávajú dokopy také pecky s ambicioznými témami. A prispeli sme napríklad k cinematikom datadisku Kingdom Come Deliverance, kde sme vlastne riešili animácie pre datadisk s Johankou. Neviem, či si to hral, tiež super príbeh. Pre mňa to bolo takéto znovu stretnutie sa s CryEngineom a jeho radosťami a strastiami. A vlastne príjma spolupráca. Třeba když zrovna si zmínil tadyto, tak se práve říkalo, že ti Warhorse si ten CryEngine tak strašně upravili, že už to skoro ani není CryEngine, tak co je na tom pravdy? No, tak ano, jako CryEngine byl v podstatě vytvorený pre Crysis a keď na tom robíš čokoľvek iné, čo nie je špecifický druh strieľačky, tak je to pôrod a myslím si, že Warhorse si na seba ušili peknú budu tým, že si vybrali práve CryEngine a ešte k tomu ako Open World a jednička myslím, že vznikla v nejakom týme 60-70 ľudí, neviem, ako opäť, to je taká tá heroická snaha Brute Force, kde proste ten tým to dá napriek tomu, že tie šance sú proti ním a obdivujem klukov a holky, že na to mali koule a trpeslivosť a proste chuť spôsobiť si šedivé vlasy. Myslím si, že ten výsledok je hodne fajn a Kingdom Come Deliverance je pre mňa ako osobne
krásným príkladom hry, pri ktorej som sa mýlil, lebo ja som si hovoril, že ako mne sa to páči tematicky, ale neverím, že by niekoho v zahraničí mohlo zaujímať proste nejaký proste stredoveké Česko a husití a podobne. A prásk. Sú 103 milióny predaných kusov, takže radosť sa mýliť, lebo vďaka tomu vlastne zase tá scéna túto trochu bohatšia. Tehdy, když si nám na Vision posílal jakoby popisek k tomu jako Sign Charlie, tak jsi tam na konci napsal, že jste pořád nevzdali myšlenku na vlastní hru. To platí, jasně. Tohle právě já jsem se chtěl zeptat, nakolik to platí, no? Když ty vlastně, tak jak to vyprávíš, tak vždycky z nějakou dobu byl v nějakém studiu a pak se zase pak tě to zase vrátilo k tomu outsourcingu. Ano, já jsem mal pocit vlastně, že ten život v těch velkých studiách, že mi až tak nevyhovuje, protože buď kulturně, alebo prostě procesně jsem tam nebyl spokojený. A jako manažer jsem cítil, že chce mať možnosť niečo vybudovať, chce mať nejakú tú tvorivú slobodu. Tak ako to má niekto proste v tej technológii a tak ďalej, tak proste cítil som tú potrebu expresie pri tom manažmente a jednoducho mňa baví budovať týmy, baví ma budovať produkty. To, že servisujem iných klientov, vnímam ako skvelý spôsob spoznať zaujímavých ľudí a nasať zaujímavé skúsenosti. V minulosti som sa párkrát pokúsil o vlastné tituly a proste nie vždy to dopadlo, pretože proste tiež veľké ambície a proste učím sa a robím chyby. Každopádne ako mal som príbehy, ktoré ma v tomto celkom posmelili. Napríklad môj posledný koncept, na ktorom som pracoval spolu s kolegyňou Rianou Müller počas môjho pôsobenia v Activisione alebo Volte, tak vlastne sme skončili, sme o tom projekte jednali dosť dlhú dobu s Michelom Shaneom, čo je vlastne výkonný producent Stevena Spielberga na Catch Me If You Can, alebo tiež autorom Ja robot, pracuje na jednom seriáli pre Universal a tak. Takže ako tam som mal pocit, že OK, že teraz sa rozprávame s fakt zaujímavým crowdom a toto je vlastne ten typ ľudí, s ktorými sa chcem rozprávať, tých príbehoch, ktoré chcem rozprávať. Zároveň proste, keď tie jednania nevyšli, tak proste to hrozne štípe, lebo proste ty si presvedčený o tom, že to je taký geniálny koncept a proste ešte furt to není vo vývoji. Ale proste tých nápadov máme viacero a v súčasnosti proste som dospel do fáze, keď rozhodne ma zaujímavý o vlastných produktov, chcem sa o to pokúsiť, máme to vlastne v našich plánoch na najbližšie roky. Každopádne proste v tejto chvíli budujem ten správny tím a to know-how a tak. Považujem sa prvom rade za vývojára, nie nutne za niekoho, kto realizuje nápady niekoho iného. Ale čo sa týka vlastných titulov, chcem robiť čo najmenej kvalitatívnych kompromisov. Jasne. Takže teďka vlastne zatímco některé studia třeba vytváří nějakou malou hru, aby si oskoušeli ten tým, tak ty vlastně takhle ty lidi vlastně necháváš pracovat na obrovských hrách? Robíme obi dvoje. V skutočnosti v nějaký čas už pracujeme na produktovém developmente. To znamená, že prostě robíme nějaké veci pre PC-čko a pre VR-ko s klientami z rôznych priemyslov. Napríklad proste v súčasnosti si testujem programátorský tím na simulačných projektoch, pretože proste tam spoznáš tie osobnosti a skilly tých ľudí celkom dobre a mal som pocit, že som natrafil na zaujímavú a relevantnú príležitosť, ktorá mi pomáha ten tím stávať. Takže toto je cesta, ktorá sa mi páči viac ako prísť sa nejakým investorom a povedať mu, že tuto je môj geniálny koncept, prosím si vaše peniaze, lebo ten investor automaticky ti povie, že v poriadku, ale IPčko bude moje a zároveň do toho budem chcieť zasahovať. A z minulosti som dospel k presvedčeniu, že by som chcel na hrách pracovať s ľuďmi, ktorých prínos do tých hier je niečo viac ako to, že majú peniaze.
Protože si myslím, že ty peniaze vím zarobiť pomocou seba a mojich kolegov, ale ide mi o to, aby sme mali proste správnych ľudí a čo najväčšiu tvorivú slobodu. Zároveň proste by som povedal, že som, čo sa týka akceptácie rizik, asi možno opatrnejší ako Warhorse. Opäť klobúk dole pred Martinom Klímom, že proste v mikrotíme, open world a tak ďalej. Mňa to desí. takže kudos tým, ktorí majú tú odvahu, a ja som trošku opatrnejší. Ja furt rozprávam o tom, že proste čo nevyšlo v nejakej inej firme, porozprávam ti o prípade, keď sme niečo pošašili u nás vo firme počas vývoja Call Sign Charlie. Aby to neboli len proste trápas historky z iných boísk. Keď sme pracovali na Call Sign Charlie, tak tým, že sme boli rozpočtovo strašne obmedzení, tak sme sa snažili šetriť, kde sa dá, a napríklad aj náš hardware získavať cez rôzne kolaborácie s rôznymi firmami. A v tej dobe ešte fičal výrobca grafických kariet Matrox, možno ti tu niečo ešte vraví, že si pamätáš. A Matrox vyjadril ochotu nám poslať hardware za predpokladu, že vlastne Callsign Charlie, ak sa ho podarí dokončiť, bude podporovať určite špeciálne featurey Matrox kariet, aby vlastne mohli to promovať, ten titul. Takže vlastne vzájomne výhodný vzťah. No a k tomu, aby sa rozhodli, že či vlastne budú túto hru podporovať, tak chceli od nás, nech im pošleme buď hrateľné demo, alebo proste zoznam materiálov, mali videá a tak ďalej, dizajnové dokumenty, aby posúdili, že či to je projekt, s ktorým sa chcú asociovať. No a bolo to práve v tej dobe, keď vlastne nefungovali proste výmeny veľkých dát cez internet, a všetko sa posílalo kuriérom, takže vlastne my sme tam tie dáta proste pripravovali, kompilovali, zavolali sme kuriéra, tomu sme proste praskli DVDčko, on fičal do Spojených štátov a vlastne im to odniesol. Došiel mi e-mail po pár dňoch od chlapíka Matroxe, že nechce proste spôsobiť niekomu problém, ale že sme im poslali nejaké nesprávne DVDčko. A ja bežím za kamošom, čo to mal napalovať, že mám takú informáciu od klienta, a ten sa chytil za hlavu, že Ježiš Mária, ja som im poslal moje obľúbené lesbo porno. No a to som teda nevedel, že ako im to vysvetliť. A ešte v ten istý deň prišiel kuriér od Matroxu s balením grafických kariet a s listom podpísaným zamestnancami firmy, ktorí tam napísali, že to bolo najoriginálnejšie demo, aké videli vo svojej kariére, a že nám posílajú tie grafické karty, že ďakujú. Takže teda ako sme sa červenali až za ušami, ale v konečnom dôsledku nám Matrox hodne pomohol, a o ktorý si sme si dávali veľký majzl na to, že čo posílame tretím stranám. No a jak je to vlastne, když takhle máte nějaký hardware od toho potenciálního partnera a vlastně pak ta hra nikdy nevznikne? Tak... Nijako. Jednoducho, jako ty výrobné náklady a ten hardware pení jsou nějaké katastrofické. Je to riziko podnikání, a Matrox to po nás nikdy nepýtal. Vlastně, samozřejmě, že my jsme potom jako nadviazali tým screenovacím procesom, kde jsme jim poslali správné demo, a sme s nimi komunikovali o tom vývoji, a jednoducho boli sme transparentní o tom, akými druhmi problémov prechádzame ako nezávislý vývojár, takže nebol to nejaký veľký problém, že Charlie nevyšiel. Fakt, možno znie proste divne, že ja tu rozprávam o kúpe projektov, ktoré nejak nedopadli, a pritom ako hovorím, že super skúsenosť a tak ďalej, ale ono, ten kreatívny priemysel je o tom proste, že nevyrábaš auta, nevyrábaš niečo, čo je, na čo máš blueprint a vieš, ako to dopadne, ale jednoducho sa snažíš explorovať tie technické a vyjadrovať si prostriedky, a často sa môže stať, že to nedopadne. A tá cesta dokáže byť rovnako vzrušujúca a úžasná ako ten výsledný produkt. Kým v 90-tych rokoch alebo ranných 2000-tych rokoch som sa strašne zaoberal tým, že
na akej značke pracujeme, tak teraz mi to je naozaj jedno. Pre mňa ako, ja si užijem Paradise Lost rovnako, ako si užijem Battlefield, jednoducho. Ak sú tam fakt fajn ľudia, s ktorými fungujem, tak je to asi tá prvá vec. Tá druhá vec je, že akú skúsenosť si vieme z toho projektu odniesť, pretože si nemyslím, že existuje nutne nejaký špatný projekt, ale spíš proste, že nedívaš sa na tú príležitosť, na skúsenosť. Neberieš si z toho tie správne veci. Ber to so zrnkom neultimatívnosti, pretože samozrejme nechcel by som pracovať na nejakých pornohrách alebo proste na nejakých úplne že veciach, ktorých hodnotový systém je úplne v rozpore s môjim morálnym kompasom. No a když teďka ešte se vrátil k tomu Battlefieldu, tak tam třeba kolik lidí třeba dělá takhle na Battlefieldu, nebo že to musí být obrovská kupa, ne? Je to obrovská, je to najväčší Battlefield, aký kedy vznikol, robí na tom niekoľko štúdií po celom svete a hrba outsourcerov. Takže ako je to monštrozita a myslím si, že to Ubisoft sa už o toto úspešne pokusil s Assassin's Creedami, myslím si, že ako predajs to je v tomto rozsahu novinka. Ale myslím si, že to bude stať za to, ako verím tej hre. A to sa ako nepovažujem za nejakého hrozne veľkého Battlefield fanúšika. Môžem kľudne povedať spokojný svedomím, že ten trailer, ktorý vyšiel napríklad, mňa osobne neuchvátil. Už to bolo také ako veľmi bombasticko, proste prepálené, ale viem, že z tej hry si ten človek odnesie proste skvelé príbehy, ktoré zažije so svojimi kamošmi. Ešte jednu vec som chcel úplne off-topic sa dotknúť, lebo ty si sa ma pýtal napríklad, že či mám záujem vlastne sa vrátiť k tým vlastným titulom. A tým som vlastne si sa nepriamo dotkol otázky, že vlastne prečo toto, prečo vlastne pracujem v tej branži. A možno budeš prekvapený, a možno nie, neviem. Že mojou motiváciou v skutočnosti nie je nutne vyvíjať hry alebo autosovať prehry. S Chrisom Torkion, s môjim obchodným partnerom, sme dospeli do fáze, keď sa zaoberáme celkom dosť nejakou spoločenskou zodpovednosťou a zaujíma nás, ako dokážeme zlepšiť fungovanie spoločnosti okolo seba. A my bohužiaľ nič iné nevieme robiť, iba vyvíjať hry. Takže hľadáme cesty, ako zlepšovať veci cez to, čo vieme. To znamená, že ad jedna sa aktívne zúčastňujeme na organizovaní rôznych vzdelávacích eventov. Tiež sme vyčlenili minulý rok $150,000 z nášho zisku na fond, ktorým chceme podporovať pozitívne veci, či už pre budovanie komunity, alebo pre ekologické projekty, jednoducho pre témy, ktoré sú blízko k nášmu srdcu a máme pocit, že nejakým spôsobom posúvame spoločnosť ďalej a dúfame, že sa nám podarí dotiahnuť ďalšie firmy alebo aj jednotlivcov proste, ktorým sa páči tento spôsob rozmýšľania k tomu, aby sa k nám pridali a pomáhali nám nejakým spôsobom zanechať nejakú pozitívnu stopu na či už vzdelávaní alebo na tej komunite. Takže vlastne pre nás tie hry sú jednoducho ako spôsobom, ako dospieť k tomuto cieľu a šíriť nejakým spôsobom hodnoty alebo myšlienky, ktoré sa nám páčia. Aj preto sa vlastne neponahláme do vývoja nejakej vlastnej hry, pretože našim cieľom není urobiť nejakú jednoduchú strieľačku, ale hľadáme niečo, čo by nás oslovovalo po tej ideovej stránke a myslím si, že je dôležité, aby to nebolo nutne iba o geniálnej vízii jedného človeka, ale vlastne aby sa za to dokázalo vlastne postaviť aj ten samotný vývojový tím a cítil, že to, čo robíme, je nejakým spôsobom správny message, ktorý chceme vyrábať. Snáď to dáva zmysel. Jo. Jako zní to dobře. A doufám teda, že se vám to podaří. A vlastně je to taková pěkná tečka za tím tvojím vyprávěním. A tím pádem ti teda strašně děkuju za rozhovor. Já ti děkuji za tvůj čas. I když jsem se na něho připravoval, tak jsem stejně nevěděl, co všechno nakonec řekneš. A
je to zajímavé, jak se vlastně protloukal po celém světě. A vždycky se zase vrátil sem. Tak já tu mám cca v Evropě, jako patřil jsem. V Kanadě si říkal, že byla je dlouho. Pracoval jsem v Maďarsku a v té Kanadě a mal jsem jednoducho pocit, že kulturně mi vyhovuje Evropa viac. Ty vztahy, které jsem si vytvoril s lidmi v Evropě, byly jednoducho pevnější a mám pocit, že aj ta míra té bezprostřednosti a oprímnosti je vyšší. Například prostě aj to, ako sa otvorene rozprávame s kolegami z branže o našich úspechoch a neúspechoch, mi príde hrozne fajn, vieš, proste, že sa nepotlapkáme nutne iba proste po pleci, nehoníme si triko, že toto bolo super, ale snažíme sa nejakým spôsobom z nejakých vecí poučiť a posunúť sa ďalej. A to mi vyhovuje vlastne taká tá bullshit free kultúra, kde sa pozráš na ten výsledok a dokážeš odložiť svoje ego. Tak. No. Díky, tak, Michal. Tak díky moc. Dúfam, že to zaujímalo a bavilo, keď tak to prestrihaj, jo?